Viac menej olympijský a paralympijský výbor vždy, aj medzinárodný, tak aj slovenský, 100 dní pred olympijskými a paralympijskými hrami sa snaží upozorniť nielen športovcov, ktorí tým žijú, ale aj širokú verejnosť o významnom podujatí, ktoré sa bude konať v Európe, v Paríži. Pevne verím, že prípravy, ktoré vedúci štábu Tomáš Varga so svojím tímom robí, smerujú k tomu, že dneska našou takou prvoradou povinnosťou je vytvoriť v prvom rade bezpečný projekt, to znamená zabezpečiť, aby nielen všetci športovci, ale aj všetci fanúšikovia, diváci, ktorí prídu do Paríža, mohli fanúšikovať v bezpečnom prostredí, takže v spolupráci s Ministerstvom zahraničných vecí sa snažíme, aby každý občan, ktorý pricestuje do Paríža, mal naozaj čo najviac pocit bezpečia. Druhá vec je, že je to projekt, ktorý bolo 3 roky, teda o 1 rok skrátený, pretože letné paralympijské a olympijské hry v Tokiu viac menej boli posunuté kvôli covidovej pandémii, čiže aj ten proces nominácie a kvalifikácie bol oveľa náročnejší. Fantastickou správou pre slovenský parašport je, že už máme dneska 24 miesteniek, ešte 5 alebo 7 športovcov môže zabojovať o najväčšie podujatie, to znamená, ten proces beží až do konca júla, viac menej, keď ešte sa môžu viacerí športovci kvalifikovať. Boli by sme radi, keby ešte sa pridali aj viaceré športy, ale uvidíme. Máme ešte aj rokovania v tomto období na ministerstve cestovného ruchu a športu, pretože je veľa športovcov, ktorí nie sú v kategórii top tímu alebo vybraných športovcov a už dneska majú miestenky alebo sa snažia ich dostať, takže budeme sa snažiť nájsť ešte aj my finančné prostriedky, aby sme týchto športovcov v tejto záverečnej fáze ich úsilia mohli podporiť. A ak by sme sa dostali k číslu 30, tak by to bola, myslím si, že pre Slovensko fantastická správa s ohľadom získaných miesteniek, pretože na počet na olympijských hrách športovcov, ktorí môžu športovať, je skoro 11 000 športovcov a na paralympijských hrách len 4 000, čiže aj tá kvalifikácia je oveľa náročnejšia, čo samozrejme znamená, že cestujú tam len tí najlepší z najlepších, aby zabojovali o najvyššie méty.